Takže čaute ľudia, tu vás zdraví Petko, 88 pri novom videjku a dneska sme tu na Robloxe, ideme si tu vybrať nejakú úžasnú hru. Prepáčte, toto video nebude zostrihané, pretože nemám čas, ani sa mi proste nechce strihať nejaké videá, takže prepáčte, možno v poslednej dobe aj zo pár videok ešte bude nezostrihaných, ale skúsim čo najviac strihať, ale proste teraz nemám ani veľmi čas, ono to trvá veľmi dlho, kým zostriate jedno video, takže nebude, dobre, už koniec, ideme na to. Neviem, prečo som to prihlásený za účtom môjho brata, ale to vôbec nevadí. Takže si tu ideme vybrať nejakú hru, do komentárov mi napíšte vašu obľúbenú hru z Robloxu. Čo by sme si dneska zahrali? Pozrieme sa do mojej histórie, teda do bratovej histórie. My sme mali veľmi túto hru radi, lenže môjmu bratovi vymazali na tablete Roblox, takže už ju hrávame. Môžeme si dneska aj viac hier zahrať a začneme skateboard, aby túto hru mám celkom dosť rád. Takže myslím si, že by bola celkom v pohode. Ideme na to. Toto je veľmi dobrá hra. Všetky názvy hry máte dole v popise. Samozrejme, ak nezabudneme, kto väčšinou býva. Teraz som nebol veľmi aktívny, pretože s mojím kanálom proste budem proste vysvetľovať. Toto proste úplná blbosť, ok, mám nejaký ďalší skateboard. Takže proste boli problémy s mojím kanálom, tak za to veľmi sa možno popredu, neviem. A už nebudem všetko opýtávať, čo je možné. Poď, OK. OK, kámo. Kámo. Poď. Kámo, to sa nedá reálne ten laser. Ne. OK, kámo, zase nemôžem tak vrčať, jo. Nemôžem tak... Reálne bahno. Kámo, to sa nedá. Ale skúšajte sa, kde proste iba... OK. Konečne. Ideme vrchom, ide. Hop. Vieš, toto je prvý videjko z Robloxu. Ak chcete, aby som natáčal aj videjka z Robloxu, tak kľudne mi to napíšte do komentárov, ja budem iba rád na váš názor, lebo ja chcem vedieť, čo vás baví. A to potom budem natáčať. Samozrejme, to sa aj také natáčam to, čo nebaví mňa. Ale aby to bolo také vyrovnané, čo baví vás. Celý čas ide za mnou. OK, teda, to je proste tá pásla. A myslím, že teraz máme končí, no? Teraz končí. To je super. Ne, počuj to je. Samozrejme, keby niekto videl takto v realite skateboard, určite podľa mňa neregistrujú. Ale ja to robím. OK. Ináč to video mi strašne dobre. Ešte teda vaše úplne prvé videjka, čo neboli proste zastavené absolútne. Akože je to teda väčšina mojich videí, ale napíšte mi video. Napíšte mi, aké najobľúbenejšie video moje... Ja osobne mám veľký pekosť na servery Luminaria. Ak sa niekto na to chce nevíť, tak... Ale fakt,
Dajte to tam, táto dolka. Aby ten content pre vás. A aj vy ste samozrejme súčasťou. No. Teď budeme mať live. Budeme mať aj no jo, toto je... What? To čo? Okay. Kamu to čo je? To je úplne easy. To je úplne easy teraz. Preto som... Takto to hrám. Už vám nekomentujem, ako je to, vôbec nekomentujem, teraz som si... Dobre, už budem... Dobre, poďme nejakú inú hru už, aby to nebolo celé iba jedno. No... Neviem, toto video nemôže byť dlhšie 10 minút, pretože mám taký Bandicam neplatený, možno to poznáte, natáčací program. Ten mne dovolí, keďže mám zadarmo viac ako 10 minút natáčať, a keďže to nebudem strihať, tak nemôžem tie videá potom samozrejme spojiť, takže ideme si zahrať nejakú takúto kačeru, super. Na tomuto sa nevyhnem, bohužiaľ. Dáme si náhodne. OK. OK, tých sme zvalcovali. Je podľa vás 6-7 blbosť, podľa mňa určite. Podľa mňa akože na čo si hovorím. Hovoril som to aj v jednom tom videjku, kde som sa odhalil. Lenže to som musel bohužiaľ vymazať. 4! Kámo. Ne. Kámo, ja som dal... To čo je? OK, kámo, 1. Aspoň... Kámo, 2 mám, som úplne na konci. Neviem, som zvedavý, že koľko budem mať ako... Tam sa dostanem. Super, ďaleko som sa dostal. Som pozriem na to natáčanie. No dobré, už to radšej stopnem. Takže ja sa lúčim s vami. Zabudol som tomto videjku povedať, že máte dať odber a like. Takže prosím dajte. A ja sa s vami na toto videjko lúčim. A čau!